Moje meno je Lucia Kažimírová a tento školský rok pôsobím v základnej škole Stráne pod Tatrami. Stala som sa súčasťou programu Teach for Slovakia. Keď som spoznala tieto decká, ktoré momentálne vidíte okolo mňa, veľmi som sa tešila a každý deň v práci je pre mňa radosťou a som veľmi rada a hrdá na to, že môžem práve takéto deti učiť. A na tomto videu, ktoré za chvíľočku uvidíte, budete vidieť, ako vyzerá môj školský deň a akým spôsobom využívame aj auta od Škody, ktoré nám Škoda zapožičala na to, aby sme mohli cestovať k našim deťom. Toto je Lucka. Lucka je tiež pripravená. Alex išiel dole jediný a ja idem učiť sem. Slečni, čo tak skoro? Máte ešte pol hodiny. Decka, tuto je oznam. Čítajte nahlas. Kde? Začiatok vyučovania je o 8 hodín. Tu ide pani učiteľka Lucia Kažimírová. Toto je moja trieda. Tu majú detka hodinky, aby sa naučili čítať na hodinkách čísla a čas. Takto si tu nefungujeme, snívame a makáme. Dobre, teraz si tieto obrázky, ďakujem, nakreslite do zošita. Tie, ktoré máme 4 na tabuľu. Takže dnes máme tému symetria. Ideme rozmýšľať, ktoré z týchto geometrických tvárov sú symetrické. Pozrite sa na nich a rozmýšľame, ktoré sa skladá z dvoch takých častí, že ich môžem zložiť. Romy, toto je tiež na poli? Áno. Vynikajúce. A ty by si čo chcela v budúcnosti byť? Maliarka. No pozri, budeš maľovať napríklad tu dievčatá na plátno? Má to význam, lebo chcem, aby dosiahla nejaký celoživotný vzdelanie, ktoré bude potrebovať v svojom živote. Tak ja v tom ju podporujem.